Ach, nudím sa. Kiež by som mal nejakú knižku. Tak si poďme nejaké vybrať do knižnice. Dobrý nápad. O pol hodinu neskôr. Aha, tu je príkaz, že máme byť ticho. Neboj sa, my to určite neporušíme. Neskôr. Aké je toto oddelenie? Odborná literatúra. To nie je nič pre mňa. Idem si radšej vybrať komiks. Dobre, ale dávaj si tam. Pššt. Pozor. O niekoľko minút. Toto je naozaj dobrá kniha. Čo to bolo? Čo sa ti stalo? Chcel som si zobrať knihu, ale bola moc vysoko a omylom som rozsypal všetky knihy. Tak rýchlo poďme, nech to nikto nezistí. Dobre. Takže nemáme žiadne knihy. No, omylom som zobral túto knihu. Grrrr.